takže čaute všetci, vítam vás u nového videa a dneska budeme hrať hru Work at a Pizza Place. Túto hru už som raz natáčal, áno, a v Oskrine som si kúpil nový domček, tento small. Takže v tejto časti by som vám chcel ukázať, ako som si vylepšil domček. Alebo čo? Nie, to bolo strašné. Dobre, takto. Budeme tu vylepšovať domček v tejto časti. A tu je pre dnešné video. To bude asi cieľ dnešného videa. Takže, zoberieme. Inak, neviem, či ste si všimli u môjho prvého videa, že mi tu hore trčala taká servitka, áno. Keby to vyzeralo divne, tak prepáčte, ale tak, viete, už som to asi hovoril. Ja na tejto maske, mi tu chýba hore taká látka. A tá látka vlastne robí to, že by som tú masku mal ďalej do očí. Ale ja keďže ju tam nemám, tak som musel improvizovať a dal som si tam servitku. No. Tiež s tým, že vlastne neuvidíte celú moju obrazovku, hej. Tu tak asi po tade budú tie rohy tak nie celé vidno, lebo natáčam cez OBS, kde si môžete vlastne len určitú obrazovku nahrávať a nejde celá, lebo to by mi OBS nezachytávalo. Tak, tak mi nechodia pice. Hej, čo tu robíte? No, hýbaj sa. Nie, kamo. Ja som v peci, nie! Nie! Tak to mi nevyšlo, no. Hej. Pomoc. Chytne to aj kuchyňa a... Zakázané slovo. Takto. Ideme a som zase pizza loxer. Plus, v tejto hre som objavil jednu takú vec, vďaka ktorej môžete vyjsť na strechu. A tiež neviem, či o tom viete, tak za pizzeriou sa dá urobiť taký vec, kde je vraj taký quest, kde vraj dostanete viacej peniazy za to. Takže poďte. A tu by mala byť typkyňa. Nie, ona tu už není. Dneska som len tak hrala. A počkať, pozrite. Tu prídem. Vidíte a dostanete 100 coinov. A tiež tady môžete vylezť na strechu. No, vidíte? Typkyňa. Tu je. Tu môžete vylezť ešte vyššie na tejto vecičke. A ešte som hovoril, že si v tomto videu vyskúšame jednu takúto prácu, hej, že tu, kde je ten Ryan. A tu budeme vlastne dovážať ingrediencie na pizzu. Hej, počkaj, pust ma. Hej, ja tam chcem ísť. Áno. Som tu ľudia. A
neviem, kde nám zmizlo auto. Bro, kde máme auto? Nehovor, že ho nechal tam. To je bez mozek. No skvelé, typek to má auto naše. Nám jedno auto nebude stačiť. Prečo? S kým to hra... Hej. Prečo? No jasné, daj ma naspäť do práce, ale ja tu pracujem. Ja potrebujem to auto, človeče. Ty si manažer, ne? Ty si taký noob. Ešte väčší než ja. Pre pána Žana. Tu stoj. Čo k tomu mám povedať? Povedzte mi. Ty si... Nebudem sa tu štvať preca, nie? No takže... Halo, kde ideš? OK, dostal som výplatu. No tak. To boli. To aké sú nudovia, až boli. Neštvíte ma. Prosím vás, čo som komu zle urobil, ak sa môžem spýtať. Prosím. No vidíte. Ešte raz sa si ma o tom pohneš a uvidíš. Takže tu si takto naspawnujete v tejto tu práci tieto boxy, hej. I potom naložíte do takéhoto autíčka. Tak. Áno, proste naskladáte. A potom to doveziete na taký pás. Tam dáte dole pačku na aute a ono, táto tu rezáva vec, čo je tu hore, proste to vysype. Počkajte. Kamo, prečo to mám vôbec v ruke? OK, tak. Dám ešte toto. Čakaj. Nie, typku! Čakaj. Čakaj! Ty si... Áno, tu čakaj. Čakaj. Choď. Ty si... noob. To fakt. Prečo to sú také noobovia? Otoč sa, tu sa otoč. Ty čo si? Áno, vidíš, že to ide. No, tu vidíte, tu na kraji je taká pačka. Tu, pozerajte. Čekajte, to tak. Choď. No poď. Fakt. Ale ty si manažer, čo tu robíš? Jaj. Nie. Dozadu choď. Ešte manažera to tu vcucne. A vidíte, teraz to takto vidie po tých trubiciach hore. Malo papiera na balóne máme. Ten pizza box. Nie! Manažer ma tu nechá. To je zrada. Jasné, ešte ma prejdi. Vy ste strašní ľudia.
Vy ste strašní. Ja to nedávam. Dnešné video sa bude volať normálne, že hrajem s nubmi. Alebo teraz ma napadla jedna taká vec. Môžem sa im pomstiť. Karma je zdarma, predsa nie. A viete, čo môžem urobiť? Som to už raz robil. Vo skrine som túto celú ako kebyže plochu, túto garáž vlastne zastával s tými boxami. Vyberiem z toho hádam tu, ne? Chudák. Nezavidím mu nič. Tak, ideš. Šéf tu všetko ničí. Ty si ničíš vlastnú firmu, kámo. Ja to nedávam. Prečo som sa len napojil tu na tento server? Prečo je plný nubov? Keď si manažer, tak manažeruj a nerob tu tieto veci na nič, hej. Choď pre mňa za mňa, pre pána Jana. Alebo stlačím Ečko a ja vidie to. Joj, škoda, že to šoferujem. Ja sa nudím, ja to idem zastávať. Ty vole, ty... A už ma nechajte, ľudia. Nie! Prečo? Reálne. To už radšej zastávam tento chod. Poďme hlasovať, aby vymenil šéfa. Lebo tento šéf je noob. Nevie šéfovať. Ten šéf mi tak nešéfuje, ľudia. To fakt. Ešte raz sa to otvorí, no. Ja tu začnem vrieskať. Prečo sa to tam tak divne dáva? Tak ťažko divne dáva. Opovaž sa to otvoriť. Opovaž. Ty si onen. Viete čo? Podľa mňa to nikoho z vás nezaujíma. Ja sa ozvem, keď to už bude hotové. Je tu.
Je to, ľudia, je to. Takže, za toto ma podľa mňa aj z práce vyhodia. Ešte im toto lepšie zastávam, nech to nemajú ľahké preraziť. Už ide trak, už ide, počujem ho. Chcem vidieť, ako to prebúra. Hehe, Gugu, no čo. Nie, tam choď, presne tam chceš ísť. Vidíš, tam chceš ísť. No jasné. Nie, on mi dá vyhádať. Nie, nech nevidí, kto to bol. Je lepšie, keď neuvidí, kto to bol. A ja budem mať čas utiecť. Sorry, šéfko, sorry. Ja som fakt nechcel. No. Neviem. Počkej, kde vôbec mám house? To asi nezistím. No, takže už sme si trochu zarobili. Hej, tak, počkej, house, tam mám house. Tak, napadlo ma, že mohli by sme akože si to dajak vylepšiť. Takže pokupujeme si taký nabytok, alebo dačo. Hej, like. A viete, čo znamená táto vec? Že by ste mi mali dať like na video. Takže ak si to ešte neurobil, tak robíš veľkú chybu. Čo som? Ondrik, som na dovolenke. Hej, zatváraj. Potrebujem, aby mi to ďačo liezlo. No. Takže, otvoríme si toto. A kde to dáme? Tak by som to dal na stenu. No. To bohato stačí. Potom by som tu mohol dať, tu na kraj by som mohol dať túto. Motačam. Tak. A Pčko je X. OK. Potom by som ešte mohol, keď už tu mám takto posteľ, tak by som si tu mohol dať nejakú telku. Čo je toto? Ja len telefón. Počkať. A to, aby som viacej veci získal, musím si ísť tam kúpiť asi. Fú, už len 788 mám, pani. Tak to som dosť minul na jednej tabličke, ktorá vám pripomína, že máte dať like. Pet shop, a to je nejaká skládka. Počkej, a pet shop, do neho môžem ísť? No. Kamo je... Kamo, čo z toho je pet shop? OK, pet egg akurát. Čau. A tu nejaká skladka. Mr. Builder. Nie. Nie, ďakujem. Takú telčičku tu nemáte? Tak ja si idem. Aspoň môžem ukradnúť auto. Tu tak, kde to mám mať, ja? Hej, moje meno. Keby som ma takto chcel pridať za frenda, hej, kľudne mi pošlite žiadosť a na toto tu meno. Red Dance is Fire. A ja vám to možno príjmem, keď budem aj dobrý deň. No. Erko, otáčam. To si dám tak. A nie, tak si dám, aby som po tej posteli vôbec mohol jesť. Nie jesť, ale jesť. Opa. Dám si like, pekne. Like. Halo, dajte mi takto like. Alebo veď
Ale mne by aj bohato stačil like na videu. Otočí Markova. Aby ľudia videli, aký som boha chudobný. Ja už som išiel povedať, že bohatý. Ale vidí, tak to dačo. Ja nič nevidím. Je to dačo. No. Počkaj, a toto otočíme. Pusne. A to nemôžem? Haló? Počkaj. Ako to mám dať preč? Hej, ako to mám dať preč? Čekám, že edit. Ja si len chcem hýbať. No, okej. Tak, teraz inventár. A otačujem. Nie. Zase som to zle položil. Bum, bum. No, konečne. Takže môj pozostatok nauč, že nie je najväčší, povedzme. Čeď. Počekaj, tak môžem ísť na postieľ hore, ne? No, môžem spať dole. Alebo no, hore. Budem simulovať pred šéfom, že som chorý. Počkaj. A v realite budem scrollovať TikTok. To je múdry plán, že? No, tak. Tak, asi nie, no. To by bolo pre dnešné video všetko a nezabudni sem hodiť like, odber a my sa uvidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ, čau.